Predtým, než sa začne toto video, musím povedať pár vecí, z ktorých niektoré budú potom v jeho priebehu objasnené. Keďže budem čítať vyjadrenie, ktoré som dostal priamo od Ogi pod svojím postom na Blue Sky, tak je dosť možné, že sa väčšinu časov budem vyjadrovať v druhej osobe. No, jedná sa čiste o verejné vyjadrenie. A i keď ja som vždy bol a vždy budem otvorený tomu si to súkromne vykomunikovať, ja ju žiadnym spôsobom osobne kontaktovať nebudem a bol by som rád, keby to nikto iný nerobí za mňa. Nebudú tu použité žiadne klipy, fotky, arty ani nič podobné, na čo by som nemal fakt, že na 100% plné práva. Komentáre budú normálne zapnuté, keďže nerad by som niekomu bránil vyjadriť svoj názor alebo tak, no rovnako ako u predošlého videa, ich pravdepodobne nebudem môcť sledovať ani tu. Momentálne vôbec ani netuším, či nejaké vôbec sú toho predošlého videa, ak mám pravdu povedať. Na rozdiel od predošlého videa som si tentokrát až na toto intro nejak nepripravoval, čo chcem hovoriť, keďže väčšinu času sa budem aj tak odrážať od textu, ktorý už je napísaný. A taktiež vzhľadom na to, že ako môžete vidieť na kamere moc dobrý nie som, tak strihy budú pravdepodobne stále celkom potrebné, no pokúsim sa ich hlavne potom v ďalšej časti videa čo najviac obmedziť. No niekedy, keď sa zaseknem v strede vety alebo mi nejak vypadne myšlienka, tak je lepšie to strihnúť, ako tam celé nechávať. Takže uvidíme, ako to pôjde. V neposlednom rade nechcem, aby si niekto myslel, že toto video robím s očakávaním, že to medzi mnou a Ogi niečo zmení. Samozrejme, že nebudem klamať a tvrdiť, že by som za to nebol rád, no z vyjadrenia, ktoré si o chvíľu prečítame, je bohužiaľ celkom jasné, v akom svetle sa ma rozhodla vidieť, a myslím si len, že ak teda fakt mám byť donútený sa cez to len tak preniesť, tak je celkom fér, keď budem mať niekde aspoň s chladnou hlavou zhrnuté všetky svoje myšlienky namiesto rôznych Blue Sky threadov, Instagram stories a podobne. Ako som spomínal, ide o vyjadrenie, ktoré som dostal na Blue Sky, kde sa komunikuje primárne v angličtine, takže aj to vyjadrenie je napísané v angličtine a myslím, že než to prekladať z záchodu, bude asi jednoduchšie, keď to budem čítať v angličtine a prípadne potom pri edite k tomu dám slovenský preklad. Každopádne je to celkom dlhé s niekoľkými odsekmi, takže asi to budem čítať postupne s tým, že za každým odsekom sa pokúsim nejakým spôsobom vyjadriť. Hi, this is my final message to you. In November I told you that I wanted to limit contact, which you did not respect, and it escalated to the point where I blocked you. I repeatedly made it clear that I do not want any contact, which you repeatedly ignored. You contacted me through several social networks, Discord, Telegram, Instagram, Blue Sky Messenger, SMS, and from different accounts, disguising it as a desperate attempt to save a friendship. By doing this, you are romanticizing the fact that you did not respect my wishes. Nepamätám si už presne, koľko som k tomu povedal v predošlom videu, ale áno, je pravda, že to začalo v novembri tým, že si chcela obmedziť kontakt. No, ako som spomínal v predošlom videu, dosť ma to zaskočilo, keďže to bolo fakt, keď medzi nami bolo všetko fajn. Keby napríklad sme sa práve o niečom pohádali a povieš mi, že chceš obmedziť kontakt, tak by som to možno pochopil skorej, ako keď to na mňa vybalíš takto z ničoho nič. Každopádne áno, je pravda, že som mohol zareagovať lepšie a snažil som sa za to potom ospravedlniť. No, chýba tu niekoľko vecí.
Ako napríklad to, keď som sa spýtal, či teda veci medzi nami budú zás ako predtým, tak si mi povedala, že to, že sa s tebou snažím udržať v kontakte, znamená, že som obsessed. I keď by som povedal, že snažiť sa zostať v kontakte s kamarátkou je celkom normálna ľudská vec. Takže doteraz som to úplne nepochopil. A v poslednej správe, ktorú si mi napísala na Discorde, nech si ma hneď blokla a nemohol som na ňu ani odpovedať, že vraj tvrdím, že si veci medzi sebou môžeme vyrozprávať, ale čo ak nechceš, keď v skutočnosti som tvrdil, že som si myslel, že sme si ich vyrozprávali a že už sú proste za nami, keďže fakt sme sa normálne bavili a nemali sme žiaden problém. Ďalej napríklad, keď si mi povedala, že naše konverzácie sú o tom istom a nikam sa nehýbu. Keď v ten istý mesiac sme mali niekoľko osobných konverzácií, ktoré som fakt neviedol s nikým iným doteraz. Takže stále som dosť zmetený z tej správy. A preto som spanikáril a snažil sa ťa kontaktovať inými spôsobmi, že už ak teda máme byť aj či už v obmedzenom alebo v žiadnom kontakte, tak aby sme jednoducho mohli byť v dobrom a nemuseli byť rozhádaní. Tvrdí, že si mi opakovane dávala najavo, že nechce žiaden kontakt a že som to ignoroval. No, ignoroval som to kvôli tomu, že za každým si mi to sformulovala štýlom, že momentálne nechce žiaden kontakt, čo znelo akoby to má byť dočasné a netušil som, koľko času to znamená, či to bude rok, či 5 rokov, či 10 rokov, či si na mňa ešte spomenieš niekedy vôbec, alebo to je taký nenápadný spôsob, ako ma od seba odtlačiť a dúfať, že na to eventuálne zabudnem, čo bol vlastne dôvod, prečo som sa ti potom koncom decembra snažil ospravedlniť po tom, čo som ťa celý december žiadnym spôsobom nekontaktoval, ale k tomu sa ešte dostaneme. Každopádne, ako som už povedal v minulom videu, áno, je pravda, že to nebolo správne, no fakt to nebolo v zlom úmysle, ako píšeš, že sa to snažím zakryť ako zúfalý pokus zachrániť priateľstvo, keď myslím, že tak som to ani nepovedal. Povedal som, že a to bolo až ďalej, keď sme riešili ten unban z Discordu, že som sa snažil to zúfalo nejako napraviť s kamarátkou. Úprimne som bol už celkom zúfalý to nejakým spôsobom napraviť s dobrou kamarátkou. Samozrejme, že som nečakal, že zrazu bude všetko zase ako predtým, ale že aspoň budeme za dobre a nebudeme rozhádaní. Takže áno, uvedomujem si, že som sa nezachoval najlepšie, no fakt som nemal žiaden zlý úmysel a formulovať to tak, že sa niečo zakrývam, je fakt neviem, ako si to mám zobrať. Already in December you apologized to me, to which I replied, I acknowledge your apology, but at the moment I would not change anything about my decisions. After that, you contacted me again multiple times through another social network. Tu je vynechané to, že ako teda sme sa dostali cez tých prvých pár dní, ktoré boli spomenuté na začiatku, tak celý zvyšok decembra som jej nikde nepísal a ani sme nevedeli v podstate o sebe, že existujeme. A až asi víkend pred Vianocami som sa rozhodol napísať správu s tým, že sa ospravedlňujem a že chápem, ak potrebuje čas, len by som bol rád, keby to teda medzi nami môže byť nejak fajn, že môžeme zostať kamaráti, alebo že jednoducho
aby sme neboli rozhádaní, ako som už spomínal, na čo som nedostal žiadnu odpoveď. A napísala mi jej najlepšia kamarátka s tým, že má vraj odkaz od Ogi. Takže neviem, či ju za mnou poslala priamo, či nepriamo. Každopádne mi prišla v podstate iba vynadať. Myslel som, že sa trebárs normálne porozprávame, ale nech som povedal čokoľvek, tak sa mi ušli iba nadávky a že ju nezaujíma, čo ja chcem povedať. A snažil som sa tú konverzáciu nájsť, no neviem ako, nejakým spôsobom úplne zmizla. Ale zaujímavé, že ona si ma vtedy zablokovala s tým, že keď som si otvoril jej profil, tak som tam nič nevidel, čo ja som si ju teda zablokoval naspäť, lebo však na čo budem mať odblokovaného niekoho, kto si hocikedy môže povedať, že si ma odblokuje a príde mi znova vynadať. A keď som sa snažil tú konverzáciu nedávno nájsť, tak som si všimnul, že keď som si ju odblokoval, tak som zrazu všetky jej posty videl. Takže neviem, či si ma niekde medzi tým odblokovala a chcela mi znova prísť vynadať, ale len taká zaujímavosť, ktorú som si všimol. Každopádne toto bolo až počas Unban žiadosti z jej Discord servera, že mi povedala, že berie na vedomie moje ospravedlnenie. Čo inak tiež také, že áno, uvedomujem si, že sa snažíš ospravedlniť, ale nepoviem ti, či to príjmam alebo nie. Také, že neviem, čo si mám predstaviť pod beriem na vedomie s hľadom na ospravedlnenie. Každopádne tam sa riešila celá tá žiadosť o Unban, ktorú nedávno sa niečo stalo na jednom Discord serveri a skrz to som sa dozvedel, že na Discorde existuje feature, cez ktorú si viete vyžiadať všetky svoje informácie, správy a podobne. Keď si v nastaveniach na Discorde zajdete do Data and Privacy, tak tu je Request your data a ja to teraz dať nemôžem, lebo ja som to dával nedávno a on sa to dá len každý mesiac, myslím. Prekvapilo ma, že tam stále boli správy, ktoré som písal v rámci žiadosti o Unban z Oginho servera, keďže vraj tam majú byť iba nejaké posledné 3 mesiace, alebo tak. A mám pocit, že ja som to dával, keď už od toho bolo niečo viacej. Každopádne dostanete z toho takýto folder, kde máte ja som si dal iba messages a servers, ale sú tam ešte nejaké ďalšie veci, ktoré si viete vyžiadať. Je to tu očíslované takto, že treba nájsť, čo je čo. Máme tu vypísané všetky channely, kde sa nachádzam a tak, to asi nebudem úplne ukazovať, ale je tu, ako môžete vidieť, unknown channel in Ogi a Schwabi support, keďže už na tom serveri dávno nie som a ten channel už možno ani neexistuje, takže mi neukáže mi názov toho channelu, ale toto by mal byť ten thread, kde sa rozoberal môj Unban. Keď otvorím toto číslo by malo sedieť s tamtým. Prečo si dostal ban a kedy? 26.11.2025 a bez priamo uvedeného dôvodu. No viem, že sa to týka incidentu z DMs u Ogi. Prečo si myslíš, že by si mal dostať Unban? Viem, že overall to asi nevypadá, že by som býval nejak moc aktívny, keďže skôr zvyknem si len prezrieť channely a prečítať, čo píšu ostatní, a je to celkom on and off, no reálne si vážim možnosť byť súčasťou tejto komunity. Hlavne teraz koncom roka, kedy som sa po dlhšom čase rozhodol začať zase využívať svoj Partial Suit a viacej sa zaujímať o furry kultúru, keďže toto je asi jediná československá furry komunita, čo poznám. Za posledných pár mesiacov som toho teda po dlhšej dobe aj trochu napísal v čete, taktiež sa párkrát pripojil do voice chatu a čo viem, tak som sa s každým bavil bez problémov. Nechcem zatiaľ ísť moc do detailov ohľadom spomínaného incidentu,
nakoľko netuším, či to Ogi s niekým z moderátorov vôbec rozoberala. No ak áno a máte na mňa z toho už nejaký názor, žiadam vás len o normálnu konverzáciu, bez toho, aby sme sa tu začali nejak navzájom urážať alebo tak. To som teda napísal skrz to, že to bolo po konverzácii s Oginou kamarátkou, ktorá ma prišla exkluzívne urážať, ako som už spomínal. Každopádne, uvedomujem si, že som sa zachoval dosť iracionálne a nesnažím sa to poprieť. Len by som rád mal šancu sa k tomu celému z mojej strany s odstupom času nejak vyjadriť a bol by som vďačný, keby ste ochotní ma aspoň vypočuť. Neviem teda, či je nejaký limit, ako dlho môžu byť tieto tikety otvorené, no keďže sú sviatky predpokladám, že asi budete celkom busy. Takže kľudne sa k tomu môžeme dostať aj neskôr. Každopádne vopred vďaka za váš čas a prajem veselé Vianoce. Ešte som zabudnul spomenúť, že tu bude vidno iba moje správy, takže tu bude chýbať kontext akoby toho, čo písal niekto ďalší, keďže ja si viem zálohovať iba vlastné dáta a nie dáta ostatných. Potom vlastne teda v ten istý deň večer som napísal, nie som si úplne istý, jak to tu funguje TBH, tak snáď som to spravil správne, keďže bolo mi jasné, že je štedrý deň a že asi mi kvôli tomu neodpovedajú, len nebol som si istý, že či mi musí nejaký bot na to zareagovať, že prijali sme tvoj tiket, alebo ja neviem niečo, keďže tam žiadna reakcia nebola, tak som sa chcel uistiť. Každopádne potom mi niekto z moderátorov napísal, že im mám dať čas, že je štedrý deň, tak som napísal understandable, ja som tu včera tiež moc nebol, len som sa chcel uistiť. Potom teda o 2 dní som sa spýtal, či cez víkend tu niekto bude, keďže tam stále neboli žiadne... Nie som si teraz presne istý, či tam medzi tým bola nejaká reakcia od niekoho, to by som klamal, ale minimálne tam nebolo nič priamo k tomu banu. Každopádne ďalej. Nechcem naháňať or anything obviously, a lenže so far jediný človek, čo ma z Oginej strany ohľadom tohto kontaktoval, mi prišiel len bezhlavo vynadať a nedal mi akýkoľvek priestor sa vyjadriť. Preto som dúfal, že ak to nejak rozoberala s vami, tak snáď aspoň s niekým bude možné o tom viesť normálnu konverzáciu. Vlastne skrz to, že som mal ban na jej Discorde, tak mi napadlo, že ak sa pýtal niekto z moderátorov, že za čo som dostal ban, alebo ak to rozoberali v nejakom channeli, alebo niečo, tak vôbec som netušil, že kto všetko o tom vie, ale keďže mi prišla jedna jej kamarátka už vynadať, tak som nevyučoval, že o tom dosť možno vie niekto ďalší. Myslím, že po tomto mi zareagovala Ogi s tým, že fakt si už nespomeniem na presné znenie, no bolo to niečo ako, že moju žiadosť zamieta, lebo sa ju údajne stále snažím kontaktovať. Preto som napísal, že som bol strašne emotional, no chápem, že to nebolo správne a nemusíme spolu priamo komunikovať, ak to je tak pre ňu lepšie. Len som chcel šancu sa ospravedlniť a nerád by som, aby si to niekto vykladal inak, než že mi na tebe fakt záleží ako na kamarátke. Nechcel som, aby ma ľudia v jej okolí mali fakt za nejakého zlého človeka alebo tak. Tam bolo potom, že moje ospravedlnenie berie na vedomie, ale momentálne by nič nemenila. Uznávam, že samozrejme, že som nebol šťastný z takej odpovede, keďže dúfal som teda, že mi povie aspoň, že OK, chápem, môžeš dostať unban s tým, že môžeme koexistovať v mojej komunite, ale nechcem, aby sme spolu komunikovali nejaký čas, alebo ja neviem, vôbec už trebárs. Každopádne, prosím, za tých 8 rokov a hlavne za tento posledný sme sa navzájom spoznali, myslím, dosť dobre. Aj keď viem, že naposledy som sa ako kamarát nezachoval najlepšie, fakt nechcem, aby ste si o mne či už ty, alebo tvoja komunita mysleli, že som nejaký creep, alebo stalker. Som len dosť emotional človek, ktorý to práve skrz emócie pokazil s dobrou kamarátkou a chcel to nejakým spôsobom napraviť. Niekoľko týždňov som to teraz nechal ležať práve kvôli tomu, že som si uvedomil, že toho predtým na teba muselo byť too much.
a že by som ti mal dať čas. A rád ti ho dám, koľko potrebuješ, no stále ma to celkom trápi a bál som sa, že keby sa po nejakom čase neozvem, už by si nespomenula a pamätala si ma len skrz to zlé. Fakt to myslím dobre a chcem len, aby ste mi prosím verili. Nečakám, že všetko bude zrazu tak ako predtým, len by som rád dostal aspoň šancu. Čo je vlastne to, čo som spomínal predtým. Každopádne potom som si pár dní neotvoril znova Discord, alebo ten thread minimálne, keďže nemám moc rád takéto konfrontácie a zvyknem niekedy odkladať reakciu. Takže keď som sa pozrel znova, už som ten thread vôbec nevidel a bola tam možnosť vytvoriť nejaký iný channel, kde som sa vlastne spýtal, že aká bola reakcia na môj aký bol záver, keďže som ten thread už nevidel a unban som nedostal, takže ma to zaujímalo. Unknown channel in Ogilashmabi support, to je iné číslo ako bolo predtým, to je vlastne ten druhý thread, čo som potom vytvoril. Hej, pýtal som sa už nejakých moderátorov v DMs, no neviem, či mali ešte často vidieť, keďže Ogi ma mala bloknutého, takže som sa osobne samozrejme spýtať nemohol. Respektíve, či sa to k ním vôbec dostalo. Prípadne sa im ospravedlňujem, ak som otravoval. A keďže som si všimol, že tu idú robiť threads, napadlo mi, že možno bude lepšie sa spýtať tu. Od mojej poslednej správy v channeli, kde sa riešil môj ticket, som sa dlhšie nedostal k Discordu. Zachytil som len, že tam potom niečo svietilo, no keď som sa reálne dostal k tomu si ten channel otvoriť, už som ho nevidel. Keďže áno, vlastne mal som otvorený Discord a videl som, že som tam mal takú tú bielú ikonku, že tam je nová správa. Stále mi sem tam svietia nové správy z tohto servera, aj keď nič nevidím, tak ma len zaujímalo, či sa k tomu potom ešte niekto nejak vyjadril. A či by prípadne bolo v pohode po nejakom čase požiadať o unban znova. Vopred ďakujem za odpoveď. Tam mi vlastne Ogi dala, myslím, znova tú poslednú správu, čo napísala v tom threade, na ktorú si už fakt nespomeniem. Viem, že sa opakujem, no fakt to chápem a nejde mi o to, aby sme sa konkrétne my dvaja medzi sebou momentálne bavili. Len aby som ako s tebou, tak s tvojou komunitou bol aspoň on good terms. Keďže mi to momentálne príde dosť negatívne, nerad by som, aby to bolo nejak awkward, ak by sme na seba zrazu narazili na nejakom evente napríklad. A taktiež preto, že ste jediná CSSK Fury komunita, čo poznám, keďže tu nikde v okolí, kde bývam, o nikom neviem. Tak si v tom, to be honest, prídem celkom lonely. Rád by som dostal šancu dokázať, že viem byť súčasťou tvojej komunity a zároveň rešpektovať tvoje prianie. No ako som spomínal, toto som písal hlavne kvôli tomu, že som zachytil, že tam bolo niečo, čo som si nestihol prečítať, tak som sa chcel aspoň informovať. No, neviem, či som to spomínal, ale určite sa k tomu ešte dostaneme, že jeden z dôvodov, prečo som sa snažil nejakým spôsobom napraviť veci medzi mnou a Ogi, bolo, že ak fakt máme na seba náhodou niekde naraziť, tak rád by som aspoň vedel, že či je v pohode sa jej prísť pozdraviť, alebo ja neviem, jednoducho by som sa cítil divne, keby na seba niekde narazíme v momentálnom stave, že či sa jej mám z kilometra vyhnúť, alebo či bude OK, keď sa jej prídem pozdraviť, bude zamávať, alebo niečo, keby, ja neviem, na nejakom Fury evente trebárs, keby sme sa mali stretnúť, alebo na Anime Feste, o ktorom sme sa bavili minulý rok, že by som tam možno tento rok išiel. Každopádne tam som mal nejaké odpovede od moderátorov, niečo tam bolo medzi tým. Ako inak to mám sformulovať, aby ste mi verili? Bola to private vec, ktorú som nechcel pôvodne rozoberať s inými ľuďmi a dúfal som, že si to eventuálne nejakým spôsobom vyriešime medzi sebou. No keďže sa mi ozval človek, ktorý na mňa mal už vopred svoj negatívny názor a inak ma vôbec nepozná, dostal som len vynadané a žiaden priestor sa nejak vyjadriť. Tak som dúfal, že aspoň túto bude neutrálnejšie. Chápem, že sa to by mohlo byť Ogi, ak som ju označil, tak to je
asi iba IDčka. So mnou osobne nechce momentálne baviť, no nakoľko som dostal ban skrz private vec a nie niečo, čo by sa reálne stalo na serveri, bolo celkom nutné, aby sa tu k tomu vyjadrila aj ona. Poznáme sa dlhé roky, za ktoré viem, že som nebol vždy perfektný, no bavili sme sa spolu o veciach, o ktorých som doteraz nebol comfortable sa baviť s nikým iným, čo som vlastne spomínal už predtým. A máme veľa pekných spomienok. Tie fotky napríklad, ktoré som postoval na sociálne siete a mal ich v minulom videu. No o tej stránke očividne vieme len my dvaja. Keďže vlastne má napríklad jej najlepšia kamarátka mi písala, ako keby som bol nejaký kompletný cudzinec. Tým sme to pôvodne začali riešiť out of nowhere uprostred konverzácie chvíľu potom, čo sme si spravili nejaké plány takže ma to nezastihlo v dobrý moment. Bol z toho dosť emotional a zachoval sa iracionálne, čo s odstupom času chápem a viem, že jej musím dať priestor. No ten jej viem dať aj bez toho, aby som bol vykázaný z celej komunity, ktorá s tým nemá nič spoločné. Vyše mesiaca som v depresii kvôli tomu, že to musím všetko držať v sebe, lebo ma nikto, ku komu by to bolo aspoň somewhat relevantné, buď vôbec nevypočuje, alebo na mňa už má svoj jednostranný názor a úplne odignoruje, čo sa k tomu snažím povedať. Tu priznávam, že som bol trochu intenzívny tým, ako som to sformuloval, no je pravda, že som dovtedy o tom sa s nikým osobne nebavil a uznávam, že to možno pôsobilo, ako že vyvíjam na moderátorov jej Discordu nejaký nátlak alebo niečo, za čo som sa taktiež snažil naposledy ospravedlniť. No, bohužiaľ, tá žiadosť bola zamietnutá. Fakt som nechcel na nikoho vyvíjať nátlak ani nič podobné a strašne ma mrzí, ak sa kvôli tomu niekto tak cítil. Neustále myslím na to, že keby som vedel vrátiť čas, prekonal emócie a súhlasil s tým, že so mnou chcel obmedziť kontakt, tak veci teraz mohli byť inak. Čo som vlastne spomínal na začiatku, že chápem, že som mohol zareagovať lepšie na to obmedzenie kontaktu, i keď ma to zaskočilo skrz to, kedy sme to začali riešiť. Ak si o mne niekto, čo ma vôbec nepozná, kvôli tomu chce myslieť niečo negatívne, tak mu v tom asi nezabránim. No nič to nemení na tom, že mi záleží na dobrej kamarátke a keď už nikto, snaď mi to dokáže uveriť aspoň ona. Tam potom boli nejaké ďalšie vyjadrenia od moderátorov. Nesnažil som sa vás otravovať počas sviatkov, no keďže som toho počas sviatkov osobne moc nerobil, tak som mal zrovna čas. Nečakal som, že to začneme hneď na štedrý deň riešiť, len som sa potom ešte chcel uistiť, že som to založil dobre. Ako som spomínal, keď sme to začali pôvodne riešiť, tak som bol v tom, že medzi nami zrovna sú veci fajn. Mali sme naplánovaný film na ďalší týždeň, rozbehnutú konverzáciu Tu uznávam, že som sa opakoval od toho, čo som písal niekde už tam predtým. Takže ma to celkom zaskočilo a ako som spomínal, viem, že som nereagoval dobre. Hlavne skrz minulý rok som nás Ogi bral ako relatívne close friends a nechcem, aby si či už ona alebo ľudia okolo nej mysleli, že sa ju snažím nejak stalkovať alebo nedaj Bože niečo horšie. Len mi chýba ako dobrá kamarátka. Viem, že toto asi nie je jediný československý fúry server. Myslel som jediný, o ktorom sám viem. No predpokladám, tam vlastne písal niekto aj, že to určite nie je jediný československý fúry server. Myslel som to s štýlom, že to je jediný, o ktorom ja viem minimálne. A predpokladám, že ak aj sú nejaké ďalšie, tak skrz to, že Ogi je asi najväčší československý content creator, čo sa týka fúry veci, tak určite budú nejakým spôsobom prepojené a ľudia sa budú navzájom poznať. No predpokladám, že je minimálne jeden z najväčších. Som to vlastne písal, respektíve, že veľa ľudí v iných komunitách bude asi aj v tejto. A s Ogi sme sa nie tak dávno aj bavili o tom, že tam možno bude niekto z môjho kraja. Tak mi napadlo, že by sme sa možno niekedy mohli dať do kontaktu. Vlastne sme sa bavili o tom, že
na jej serveri je niekto v okolí, kde ja bývam. A vzhľadom na to, že o doslova nikom inom tu neviem, čo by sa zaujímal o fúry veci, tak by bolo cool sa s niekým zoznámiť, čo bol vlastne jeden z dôvodov, prečo som chcel, nech môžem zostať aspoň súčasťou oginej komunity. Nesnažím sa vyhovárať, ani to nepíšem, aby ste na to brali ohľad a dali mi skrz to hneď unban. Keďže na to, ako som sa predtým spýtal, či teda aspoň budem môcť o unban požiadať znova, som žiadnu odpoveď nedostal. No vedieť, že who knows, koľko ľudí, vrátane dobrej kamarátky a možno ďalších, s kým som sa normálne bavil, že bol som tam párkrát na Voice s nejakými ľuďmi, aj v čete sme normálne komunikovali. Na mňa momentálne môže mať fakt negatívny názor, s tým, že sa im k tomu nemám ani ako vyjadriť alebo ospravedlniť, vie byť celkom hard. Preto som chcel len normálnu konverzáciu s ľuďmi, čo by si ma aspoň vypočuli a dokázali sa na to pozrieť objektívne. Neobhajujem, ako som sa predtým zachoval a netvrdím, že v tom čase niekto urobil chybu. Akože s tým, že som dostal ban. I keď teda dalo by sa povedať, že už týmto do toho Ogi v podstate zatiahla svoju komunitu, no to je niečo, k čomu sa ešte dostaneme neskôr. Práve preto tu som až po niekoľkých týždňoch. Za ten čas som si to uvedomil a žiadam len šancu dokázať, že to myslím vážne. Potom vlastne som chvíľu na to dostal timeout a že mi nabehlo, že nemôžem písať neviem, týždeň či koľko a ja neviem, asi do hodiny mi zmizol úplne ten server, že predpokladám, že som z neho dostal ban, takže tam sa vlastne celá tá žiadosť o unban na Discord skončila. Ak náhodou vyzerám alebo zniem inak ako predtým, tak to je kvôli tomu, že mi do toho včera niečo vošlo a vraciam sa k tomu až na ďalší deň. No, aby som nejak zhrnul tú predošlú časť, tak i keď samozrejme, že som nebol zrovna nadšený z toho, ako dopadla tá žiadosť o unban, myslím, že tam je celkom jasne vidno, že som sa snažil pozerať na city nás oboch, keďže taktiež nie som robot a mám aj svoje city a snažil som sa dosiahnuť aspoň nejaký kompromis, že ak už teda fakt je pre Ogi lepšie, aby sme spolu priamo nekomunikovali, tak aspoň budeme vedieť koexistovať, čo mi príde, že už opakujem niekoľkýkrát, ako som si tak pozeral ten záznam zo včera, ale neviem, ako inak to mám ešte sformulovať. A to celé bol vlastne dôvod, prečo som sa cítil, že ma Ogi chce odtlačiť nielen od seba, ale aj od svojej komunity, ako som spomínal v predošlom videu. Úprimne mi to celé pôsobí, ako by ma úplne chcela odtlačiť, ako od seba, tak od svojej komunity. I shared my feelings privately within a small circle of people close to me after you repeatedly contacted me. You took a private matter and made it public on social media. Blue Sky, YouTube, Instagram, Facebook, Telegram stories, and you added my photo. Later you recorded a video where you again used my photo and also my private video in which I appear. I consider this a serious violation of my privacy and a form of public pressure. Ja som napríklad celý december svoje pocity nezdieľal vôbec s nikým, či už online alebo osobne, čo bol vlastne aj dôvod, prečo som nešiel hneď písať žiadosť o unban na tvoj Discord, keďže som dúfal, že to celé zostane medzi nami a ak si to eventuálne vyrozprávame, tak mi ten unban dáš možno sama, s tým, že to nebudeme musieť nejak riešiť s moderátormi ani s nikým ďalším. No, ako som sa ti snažil teda pred Vianocami ospravedlniť, s tým, že si ma odignorovala a prišla mi vynadať tvoja najlepšia kamarátka, s tým, že ťa vraj desím, keď som sa fakt snažil len ospravedlniť a napraviť veci s kamarátkou, tak samozrejme, že som potom začal byť zúfalý
aby som ti dokázal, že by som to nikdy nemyslel nejak zle. Čo sa týka fotiek, tak jediné, ktoré som použil, sú tie, na ktorých doslova stojím hneď vedľa teba, s tým, že boli fotené ako na tento, tak na tvoj mobil a boli už dávno zverejnené na mojich sociálnych sieťach s tým, že si ich ešte repostovala, takže tam fakt netuším, aké môže byť narúšanie súkromia. A čo sa týka toho klipu, samozrejme, že ho nemôžem ukázať, no bola si tam ty s krabicou, ktorú som ti poslal. Povedala si tam niečo ako, že aj tvoja mačka ďakuje za darček, že tam bola, myslím, v tej krabici. A potom to bolo strihnuté, že ďakuješ za Digital Circus čiapku. A to bolo všetko. Každopádne, áno, uznávam, že sa ti nemuselo páčiť, že som tam ten klip dal. A keby sa mi normálne ozveš s tým, že vieš čo, nechcem, aby to tam bolo, tak by mi vôbec nerobilo problém to odtiaľ vystrihnúť, keďže určite som to tam nedal so nejakým zlým úmyslom. No, vzhľadom na to, že si mi dala copyright strike a potom úplne odignorovala, keď som ti napísal mail, čo je inak možnosť, ktorú YouTube sám ponúka, keď dostanete copyright strike. Nemá samozrejme povinnosť vám odpovedať, no z morálneho hľadiska si myslím, že dáva zmysel sa dohodnúť na tom, že by som vystrihnul ten klip a prípadne kľudne stiahnu aj celé video sám, s tým, že by si stiahla copyright strike. No, s tým, ako som dostal úplný ignor, tak mi to pôsobilo tak, že ti vyhovovalo, že si stiahla celé video a nemusela to nejak ďalej riešiť. No, samozrejme, že som z toho nebol nadšený a hodlal som sa tomu len tak prizerať. You wrote that I have a community of people behind me. Again, we come back to the fact that I never addressed this publicly nor mentioned your name anywhere. My community has nothing to do with this. You are putting your POV, as you called it, about a private matter online that almost no one even knows exists. Misuse of privacy. Jediné súkromie, o ktorom sa tu bavíme, je to, čo sa stalo medzi nami dvoma. A nikdy by som si nedovolil zverejňovať žiadne súkromné informácie, ani nič podobné. No, myslím, že mám právo, obzvlášť potom, ako mi jeden človek príde vynádať do správ, druhý človek mi príde na verejný Twitch stream, tak nemyslím si, že je až tak nepriateľné sa k tomu nejakým spôsobom verejne vyjadriť. A myslím, že keď si ma doslova zabanovala z tej komunity, tak asi s tým očividne niečo má spoločné. Mohol by som ukázať logy, tie, čo som predtým ukazoval, tak mám tam logy aj z jej hlavného servera. No, boli by to iba náhodné správy bez nejakého kontextu, takže to asi nemá úplne zmysel. No, doslova som tam neurobil nič, čo by bolo hodné banu. Takže sama si do toho zatiahla svoju komunitu, keďže nemal by som dôvod ani písať nejakú žiadosť o unban, keby tam nedostanem ban. A v spomínanej žiadosti som dokonca sám povedal presne to isté, čo s odstupom času chápem a viem, že jej musím dať priestor. No ten jej viem dať aj bez toho, aby som bol vykázaný z celej komunity, ktorá s tým nemá nič spoločné. Prvý verejný post, ktorý som o tom spravil, bol thread na Blue Sky, ktorý si myslím, že bol celkom reasonable a napísal som ho potom, ako bola zamietnutá moja žiadosť o unban, keďže myslím, že mám právo sa na vlastných sociálnych sieťach vyjadriť k veciam, ktoré sa dejú v mojom živote. Čím teda samozrejme myslím celú túto situáciu ako takú, aby si to náhodou niekto nevyložil tak, že o bane z Discord servera hovorím ako o nejakej veľkej životnej udalosti. Ako som už predtým spomínal, nevedel som absolútne, či ste to tam nejakým spôsobom rozoberali, či sa niekto pýtal na niečo, akým spôsobom si im to vyložila a podobne. Samozrejme, že nešiel som kontaktovať niekoho z tvojich blízkych alebo niečo. Tak
aspoň niekde som to chcel zo seba dostať. Všetky ďalšie posty, ktoré prišli potom, boli v podstate už len reakcie na veci, ktoré sa diali, ale k tomu sa ešte dostaneme. You are portraying yourself as the reasonable and hurt one while presenting me as the one who cut you off for no reason. You dismiss my reasons for ending contact as misunderstandings that have already been resolved. You write things like I miss her as a friend, which are meant to evoke guilt in me and in the audience. Furthermore, in the video you said that I blocked you after you confessed your feelings to me, which is not true and has nothing to do with it. It is a cowardly tactic to pressure me into backing down through public opinion. You talk about how me blocking you hurt you, while ignoring how your behavior hurts me. It is all just me. Hneď tu je niekoľko vecí, ktoré absolútne nie sú pravda. Napríklad nemyslím si, že som niekde povedal, že si ma odstrihla bez dôvodu. Ak áno, tak sa ospravedlňujem, ale nespomínam si, že by som to takto povedal. Jeden z tých dôvodov bolo niečo ako veci, ktoré sa medzi nami nedávno stali, a to po väčšine boli nedorozumenia. A potom tam boli ďalšie veci, ako tie, čo som predtým spomínal, že naše konverzácie sú o tom istom a nikam nevedú, a že tvrdím, že spomínané nedorozumenia si môžeme vykomunikovať, no čo ak nechceš, keď, ako už som niekoľkokrát spomínal, reálne som hovoril, že som si myslel, že tie nedorozumenia sme si už vykomunikovali, takže to bol jediný dôvod, prečo som hovoril o nedorozumeniach, a nepovedal som, že celý dôvod sú nedorozumenia. To, že ty si sa ma z nejakého dôvodu rozhodla vidieť v tak negatívnom svetle, že mi neveríš ani to, že mi fakt chýbaš ako kamarátka, neznamená, že sa tým niekoho snažím manipulovať. Len opisujem svoje city a neviem, ako inak to sformulovať, aby bolo z toho jasné, že to myslím vážne. Nikde som nepovedal, že si ma zablokovala kvôli tomu, že som sa ti zdôveril so svojimi citmi, ale to, že celé to, ako tebou vraj som obsessed, sa začalo potom, ako som sa ti zdôveril s citmi. Je síce pravda, že som ju možno bral ako o niečo bližšiu kamarátku, než ona brala mňa, no ak jej to nejakým spôsobom prekážalo, tak mi to až dovtedy nejak jasne najavo nedala. Doslova som hovoril, že som sa ti zdôveril s citmi a potom som si začal všímať určité veci. Každopádne niekedy asi koncom októbra som sa jej rozhodol zdôveriť s tým, že pre ňu možno mám nejaké city, a mali sme o tom menšiu konverzáciu. Z jej pôvodnej odpovede som mal trošku vibe, že jej to možno nebolo úplne príjemné, no keď som sa na to spýtal, tak mi povedala, že nad tým moc premýšľam, a dospeli sme k záveru, že aj keď ona to tak necíti, nič to medzi nami ako kamarátmi nezmení, a ďalej som to teda neriešil. Aj keď mi to priamo nepovedala, začal som mať pocit, že sa v istých veciach odo mňa trochu vzdialuje. A k tomu, že je to údajne celé iba o mne, doslova v tej sekcii, kde sme si prechádzali Unban Request na Discord, bolo jasne vidno, že som konštantne opakoval, že chápem, že som sa nezachoval najlepšie a že chápem, ak potrebuješ čas, len by som rád koexistoval, keďže taktiež som človek, ktorý má nejaké city, a dúfal som, že dosiahneme aspoň nejaký kompromis, s ktorým by sme mohli obaja byť šťastní, takže neviem, prečo teraz zrazu to je, že je to len o mne. K tomu pointa fakt nikdy nebola to, že by ma ranilo, že si ma blokla. Ranilo ma to, ako sa celá táto situácia vyvinula, no zároveň si uvedomujem aj to, že som sa taktiež mohol zachovať lepšie. Tieto dve veci sa totiž navzájom nevyučujú a dokážu obe platiť naraz.
Moja otázka teda znie, prečo je to, že jeden človek pozerá na seba v pohode, no v momente, ako to urobí druhý, automaticky je to vraj celé iba o ňom. Furthermore, as an apology, you made a public video where you used my photo as the thumbnail and included my private video of me at the end. Writing and recording a detailed description of the situation with my photo and my private video from a private chat is not an apology. It is again a form of public pressure. Tu sa viac menej potvrdzuje to, čo som si úprimne aj myslel, že celé to video bolo v podstate odignorované skrz to, že som tam použil klip, ktorý som, ako som hovoril, určite nepoužil s nejakým zlým úmyslom a absolútne by mi nerobilo problém ho vystrihnúť, len použil som takú časť, s ktorou som si nemyslel, že by Ogi mohla mať problém. Čo sa týka fotky, ktorá je na thumbnaili, tak to je znova len jedna z tých, ktoré sme fotili spolu, s tým, že boli už dávno zverejnené na mojich sociálnych sieťach s jej súhlasom. Takže mi fakt príde, že to je problém len preto, v akom kontexte je použitá, čo mi nepríde úplne fér. Ešte k tomu, ako vraj opísať celú situáciu, nie je ospravedlnenie. Ono, keď na súkromné ospravedlnenie dostanem ignore, na asi každej sociálnej sieti dostanem blok a moja žiadosť o unban z tvojej komunity je zamietnutá, s tým, že mi to potom od teba ešte niekto dotiahne aj na môj verejný Twitch stream, tak mi už pak nezostáva iný spôsob, ako sa ospravedlniť, než verejne. A samozrejme, že k tomu je najprv nutné dať k danej situácii aspoň nejaký kontext. Fakt netuším, ako inak som to teda mohol spraviť, aby to bolo brané ako ospravedlnenie. If you do not stop what you are doing, I will take legal action. This concludes the discussion. I have no interest in restoring contact with you. You continue to confirm that my actions were correct. I request that you stop contacting me and delete all my private content that you possess. Any further attempts to contact me, as well as any further spreading of my private matter on Blue Sky or any other social network, will be immediately forwarded to my legal representative to initiate legal proceedings. Ako som spomínal na začiatku, toto video nerobím s tým, že naň očakávam nejakú odpoveď, takže to nemusí byť diskusia, no mohli by sme debatovať o tom, že z akého dôvodu je to verejné, ale myslím si, že už keď to je verejné, tak by nemala jedna strana mať právo na to povedať, tak to všetko bolo a tu sa to končí. Rovnako ako ja som vyjadril svoj názor, ale nikde som nejakým spôsobom nepovedal, týmto končím diskusiu a takto všetko bolo a ty si tá najhoršia. Takže fakt mi to príde celkom nefér. Každopádne, keby si rovno so mnou úprimná a povieš mi na rovinu, že nechceš jednoducho so mnou byť v kontakte, namiesto toho, aby si ma držala v neistote, že momentálne nechceš byť v kontakte, tak uznávam, že by som z toho bol určite tak či tak smutný, ale vedel by som aspoň, že nemá zmysel sa nejakým spôsobom snažiť udobriť, keď o to fakt nemáš záujem. Jedna veta, ktorú ale stále nedokážem pochopiť, je "You continue to confirm that my actions were correct". Od toho, ako som zverejnil to pôvodné video, som sa úplne vyhýbal sociálnym sieťam a chcel som to nechať tak, že ak sa mi ozveš, tak super, nejakým spôsobom to vyriešime a všetky verejné vyjadrenia sa zmažú. No keď som išiel jedného dňa začať stream, tak som si len tak otvoril link, ktorý mám uložený, ktorý mi ide na najnovšie video, ktoré som zverejnil. A všimol som si, že mi to dalo predošlé video, čo mi prišlo divné. Tak som si otvoril priamo link na to video ohľadom tejto situácie a vyskočilo na mňa, že bolo stiahnuté kvôli copyright claimu od teba. Takže samozrejme, že som sa k tomu nejakým spôsobom chcel vyjadriť a nenechal som to iba tak. Následne potom, keď sa mi objavil niekto na streame
s tým menom, ktoré som spomínal. Teraz, keď si mi tu dala PR statement, tak tiež sa k nemu nejakým spôsobom chcem vyjadriť. Každopádne, ako som už spomínal na začiatku, ja budem vždy otvorený tomu, keď si ma kedykoľvek niekde odblokuješ a ozveš sa s tým, že to budeš chcieť nejakým spôsobom súkromne vyriešiť. No ja rešpektujem, že sa nechceš súkromne baviť a nejak ťa kontaktovať nebudem, ale nemyslím si, že by si mala mať právo na to mi zakázať sa nejakým spôsobom verejne vyjadriť. Aj keď si mi dala celkom jasne najavo, že ti nerobí úplne problém len tak zahodiť asi 8 rokov nášho priateľstva. Mne na našich spomienkach stále záleží a aj keď sa skrz toto všetko na ne len ťažko spomína, fakt nehodlám sa nechať vydierať, aby som niečo mazal, obzvlášť keď jediné veci, čo mám, sú s tvojim súhlasom a nikdy som nič nepoužil v nejakom zlom úmysle a ani to neplánujem. Každopádne to je celé Ogine vyjadrenie. Dám ho tu asi niekde na obrazovku, aby bolo vidno, že som fakt prešiel všetko a nevynechal som žiadnu časť. Prípadne, ak si na niečo spomeniem pri edite, tak to tu asi pridám, keďže chcel by som fakt úplne všetko zhrnúť do jedného videa, aby som sa k tomu nemusel už nejakým spôsobom vracať. Jedna vec, ktorú som chcel ešte povedať k vete You are portraying yourself as the reasonable and hurt one. Pozri, ako som sa to snažil riešiť ja a ako to riešiš ty. Doslova si mi tu dala PR statement s tým, že sa mi na konci vyhrážaš nejakými legal proceedings, keď jediné, čo som chcel, bolo si to ako kamaráti medzi sebou vybaviť. A áno, cítim sa ranený, no to neznamená, že som jediný ranený, a snažil som sa dospieť k tomu, aby sme si obaja nejakým spôsobom priznali chybu, keďže ja si uvedomujem, že nie som bezchybný a že som sa mohol vo veľa veciach zachovať lepšie, no úprimne si myslím, že ty by si mohla spraviť to isté. Tým rôznym účtom, ktoré boli spomenuté na začiatku, tak cez Discord som Ogi potom, ako si ma zablokovala, nemal ako kontaktovať. Okrem teda toho unban requestu na jej verejný Discord server, čo je možnosť, ktorú doslova oni sami ponúkajú. Keď dostanete ban, tak tam máte link na support server, kde môžete ísť požiadať o unban, takže to nebol nejaký osobný kontakt. Blue Sky boli len verejné posty, tam nejak osobne som jej nepísal. Instagram a Messenger boli hneď potom, ako si ma blokovala na Discorde, rovnako aj SMS. No u toho som si všimnul, že som jej pôvodne napísal z druhého čísla, keďže mám 2, tak keď som sa jej potom snažil pred Vianocami ospravedlniť, som prepnul na to, ktoré ja som ju mal minimálne uloženú, že som jej písal predtým z neho, už niekoľko, asi 5 rokov dozadu možno, a taktiež Telegram. Na ňom sme mali krátku konverzáciu a potom si ma nejak náhle ghostla, že prestala si úplne zobrazovať správy a skrz to, že mám 2 čísla v mobile, tak mám aj 2 účty na Telegrame a jeden večer, keď som bol fakt smutný z celej tejto situácie, tak som sa jej rozhodol napísať z toho druhého, že či mi prosím odpovie. Ale to bolo všetko. Žiadnu reakciu som na to síce nedostal, no v ten istý večer sa mi potom na streame objavil už niekoľkokrát spomínaný účet, kvôli čomu som si vlastne spojil, že to musel byť niekto od Ogi, vzhľadom na to, že jediné, čo som o tom mal v tej dobe verejné, bol ten prvý thread na Blue Sky a aj ten už bol vtedy niekoľko týždňov starý, takže by to bola celkom dosť veľká zhoda náhod, keby mi
práve v ten istý deň o ňom príde len tak napísať niekto náhodný a ešte k tomu s tak konkrétne miernym menom. Každopádne nesnažím sa týmto nejakým spôsobom obhajovať, že by to bolo správne alebo tak. Len som chcel nejak priblížiť svoje zmýšľanie a že som to fakt nemyslel nejak zle. Čo sa týka inak ešte you continue to confirm that my actions were correct. Výraz, čo by sa dal použiť, je self-fulfilling prophecy, čo vlastne je také, že keď ma v podstate donútiš zareagovať nejakým spôsobom, tak nemôžeš potom povedať, že ťa to utvrdzuje v tom, čo si o mne myslela. Keď, ako som už spomínal, vydal som pôvodné video s tým, že tam to končí a že už ak nezareaguješ, tak bohužiaľ, aspoň som sa pokúsil ospravedlniť, no ak áno, že by si sa mi ozvala a vykomunikovali by sme si to, tak super. No namiesto toho som dostal copyright strike, čo už by som bol radšej, keby sa mi ozve s tým, že vieš čo, nepríjmam ospravedlnenie, alebo ja neviem, proste nejakým iným spôsobom, ako mi dať copyright strike na video a úplne odignorovať, keď sa potom ozvem s tým, že vieš čo, chápem, že nechceš, aby tam ten klip bol a nerobí mi problém ho vystrihnúť a fakt mi príde, že sa do nekonečna opakujem a aj tak to bude pravdepodobne zobrané úplne inak, ako to myslím. Uznávam teda, že by sa to dalo aplikovať aj na to, ako som hovoril, že sa nebudem cítiť vítaný v československej fúry komunite, vzhľadom na to, že práve Ogi bola tá, ktorá ma inšpirovala k tomu začať viacej používať tento suit. A nejaký čas som postoval Fursuit Friday na sociálnych sieťach, čo je vlastne niečo, čo robieva Ogi a prišlo mi to cool. Myslel som, že nejak časom by som sa im možno v úvodzovkách vybudoval nejaké meno a nejak by som postupne zapadnul, no jednoducho po tomto celom fakt neviem, či sa budem vedieť cítiť vítaný, lebo ako som spomínal, keby ideme napríklad na nejaký event a vidím, že tam je Ogi s jej kamarátmi, tak by som sa fakt cítil, že sa im musím všetkým vyhnúť a že ma nemôžu ani vidieť, alebo by som nevedel, že kto všetko mohol o mne niečo počuť a čo si o mne môžu myslieť. Nechcem teda, aby to bolo brané tak, že z toho niekoho nejakým spôsobom obviňujem alebo niečo. Je fakt možné, že to je celé iba v mojej hlave a reálne by to nebol taký problém, ako to momentálne vidím. No myslím, že bude pre mňa určite lepšie suit odložiť do skrine a dať si od toho celého minimálne pauzu, aj keď teda už si ju v podstate dávam niekoľko mesiacov. Na záver už len toľko, že z môjho pohľadu to vždy bude tak, že obaja sme spravili nejaké chyby a mňa tie moje fakt úprimne mrzia. Ako som už predtým niekoľkokrát spomínal, ja budem vždy otvorený tomu si to vykomunikovať súkromne, no taktiež budem rešpektovať Ogine prianie a nebudem ju ja sám žiadnym spôsobom kontaktovať. Toto je čiste iba verejné video, na ktoré si myslím, že mám celkom právo. Vopred sa ospravedlňujem, ak toto video bude mať tak hodinu a nejaké veci zopakujem aj 5 krát, no fakt si chcem byť istý, že tentokrát zo seba dostanem úplne všetko, čo k tomu dokážem povedať, keďže ako som spomínal na začiatku, toto video nerobím s tým, že očakávam, že niečo zmení, alebo že naň dostanem nejakú odpoveď alebo niečo. Robím ho dosť aj kvôli sebe, aby som, keď už nič,
aspoň mohol mať pocit, že som fakt povedal všetko, čo som k tomu mohol povedať, bez toho, aby som nejak moc súkromné veci rozoberal. Čiže ak náhodou na niečo zabudnem, tak to pravdepodobne doplním ešte pri edite. No inak to bude asi všetko. Takže ďakujem, ak ste to dopozerali až sem.